Obyvatelia obce Betlanovce na východnom Slovensku sú nahnevaní. Denne prechádzajú úzkou cestou cez obec nákladné autá. Cesta je zničená a veľmi sa na nej práši. Táto cesta je jednou zo vstupných brán do slovenského raja. Turisti sem chodia za oddychom a prírodou. V Košiciach máme čistejšie v meste, to sa nedá porovnať. To je hrozné, to sa nedá dýchať. Z mesta sme prišli na dedinu kvôli vzduchu, kvôli prostrediu úžasnému, nádhernému slovenskému raju a toto nie je raj. Hoci sa ľudia tešia na kanalizáciu a vodovod, ktorý práve robia, vrásky im robí nekvalitný posyp na ceste. Okrem špinavých okien a parapet im dokonca vednú aj kvety. Toto všetko išlo hore a všetko do mojeho domu. Ja som nemohla ani dýchať tam. Som silný alergik, som stále na liekoch, zhoršil sa mi aj zdravotný stav. Vedenie obce to zatiaľ rieši núdzovo. Sme už vlastne vymenili tú vrchnú, najprašnejšiu vrstvu v obci a dočasným obmedzením rýchlosti. Starostka potvrdila, že nový asfaltový koberec bude. Jeho výstavbu však môžu urýchliť samotní obyvatelia tým, že sa rýchlejšie pripoja k inžinierským sieťam. Klaudia Budzová, televízia Markíza.